Nemáš čo vypadnúť, hej? Ale konečne ti škrtajú. Áno. To nevadí. No je silný chlap. Tak už to nevadí. A my to budeme vadiť. Nie, ono to... Ja musím dať si... Páči, že tu máš ovú funkciu, že cítiš, že to trošku ťahujú. Mám sucho, vieš. No neviem, vodu chce? No jasné, ja idem dobrovoľne, ale nechcem sa boty nahodiť. Dobre, ešte by sa to robil tak. Dobre. Sú veci, ktoré sa nemali robiť. Sú veci, než nebom a zemou. A toto máš momentálne medzi nebom a zemou? Ako ty teraz je za chvíľu. Budeš mi asku? Nie, roboty tam pracuje. No potom si vyššie. Okienko v podstate na potrebuješ ešte kontrolu, či všetko v poriadku, ako malo byť v poriadku, aby pripravené rozpážiš ruky, mierne hlava, no tak poviem si spojnú chrbticu, odprštávané týždeň na ďam, prepádne si tú plošinku, ale buď mierne odrazom. Dobre? Základ je, aby nešlo nohy prvé na hlavu. Rukami čo mám robiť? Dobre, všetko. Letíš dole, spodňou vráti, keď ťa hlava začína brzdiť, vtedy si dávaš ruky za hlavu, ak ti pred seba. Ja idem veriť na stále. Vidíš, čo mám? Zvedáva. Dobre, pozrieš sa klipične svoj noh, pojď do hlavu, takže keď uvidíš stromy, to je tá blbá strana. Pozrieš sa klipičkám, nažuje mňa. Posúvame ti toto láno, zavážujem, nie je pre teba dôležité, aby sa karabína v tomto láne. Budeš mať tie ruky voľné, takže do jednu karabínu, do druhú zlakom z karabíny do seba. Dobre, ale toto spravíš. Chceš si to vyskúšať? Tak, páči. Nácvik. Automatickú páči na slovojsku. Ťaháme. Dobre? Dobre, nie to dlho na tej plušinke. No, treba, nie čak. No, a ne, že mu niekto zakričíte, že kurva zajci lanom, lebo to by sa... To si teraz nemal prezradiť. Pôjdeš nohami. Čakaj, ja na... Čo to majú do teba? Nepozrieme sa toho, dobre? Ideš, Peťulo. Tak, sme pripravení. Sme pripravení. Keď aj ty, no. Ruky hore. 3, 2, 1, jump! Wow! Hej. Dobre, rozpáš! Môžeš. Dobre. Počkaj, bo sa nám zek. Direkovci to je hrozné. Chcel by organizoval život. Peťko, chceš sa pozrieť, ako zatočil do toho lana? Kvalite. Lebo toto ešte kvôli sebou. Vynikající karbanátek.
Vydrž. Vydrž, ti hovorím, mal cez chrbát. Počkajte, však ma tu oveď. Kúža, nič. Však ho má cez chrbát, pomôcť nohy, nevidíš? Aj. Kokos, sa tam nevrť toľko. Teraz sa zakrúti naspäť. To sa zatačí 5 minút. Teraz sa nehýbe, takže musíme ho vyťahnuť a on sa hodí okolo krku, hej? No, čo? No, dávaj, dávaj. Lebo keď ho nezaťažíš, tak sa ti neotočí. Dobre. Dobre, poď. Už sedí, hej. Čo, Škulo? Tvoj nápad. To zavážeš... Keď som sa kúkal dole, tak som v ríti neskočil. To zavážeš si dole, prosím, cez pleca. Prosím? Závaž je Nič. dole z pleca. Dobre, nič. No, tak nič. Všetci sú tu. Dobre, jednu ruku tu, druhú tu. Čo školávík? Táta? Chcem byť na zemi. Sa mi trošku. Robíte, to čo moc zazvuk. Čo? To dole, že iš. Jak to našponávalo, ty kokos. Ne, vešak, Ja som nečakal takéto na... Ale fakt, nepozerať to dole. Nemal si tlaky na hlavu? Áno, ja som nervózny z toho, že som tam zamotaný s týmto. Toto mi bolo väčší, viac som sa tohto bal, ako keď som skočil. Ale som nevedel, že či to mi hlavne neodobíte od očí. Ani udobne. Ja to už máš len 15 metrov, potom sa vidíte. No, to už nemáš ďaleko. Super, ale 15 metrov.